Viem, že ste zvyknutí, že väčšinou robím len čisto pozitívne videá. Laura sa nám zdôverila, že mala vážnu haváriu, ktorú bohužiaľ prežila. Málo kedy zvyknem niečo kritizovať. Pozri sa na tohto čava, aký je hnusný. Pozri sa na tohto človeka. Väčšinou len hovorím, ako mám čo rád. Nenávidím ťa každou bunkou vo svojom tele. Si najodpornejší človek, akého som kedy v živote videl na obrazovke. Marek Mach. A akí sú ľudia skvelí. Kube, ty si tak sprostý, zbytočný debil. Ty si najhlúpejší človek v histórii ľudstva. Ty nie si ani že najhlúpejší Slovák. Ty si najhlúpejší človek, aký kedy žil. A tak proste, väčšinou to je sama chvála. Nelly. Je to taký malý tučný chlapec. Nelly okrem nelichotivého vzhľadu disponuje aj inteligenciou jemne nadpriemerného šimpanza. Možno ste už otrávení z toľkej pozitivity. Ja prisahám, rozbijem tento počítač. Tuto sedí človek, toho dopichám nožom. Rozbijem tento monitor a henten reprák si plesknem o hlavu.